Takže čaute všetci, vítam vás pri mojom druhom videologu, kde už konkrétne rozberiem otázky, ktoré ste sa ma pýtali, ktoré ste písali do správ. Chcel by som sa ospravedlniť, že ste na ho čakali trošku dlhšie, ako som sľuboval, ale došlo k určitým veciam, pokazila sa kamera a proste to nešlo. Chcel by som sa vám aj poďakovať za to, že sa vám prvý rok páčil, aj keď som tam dokopy nepovedal nič, len som sa predstavil a povedal, čo bude podstatou. No a takto, takže díky moc, dúfam, že to bude aj tak naďalej a teraz by som prešiel ku konkrétnym otázkam, no a odpovedal na ne. Čiže veľmi často ste sa pýtali, že vlastne ako pribrať, čo jesť a podobne. Takže vlastne ja by som na toto odpovedal asi tak, že podstatou je to, že musíte mať jasno v troch veciach, a to je strava, odpočinok a tréning. Asi najväčšiu úlohu tu hrá strava, ako pri všetkom ostatnom, je vlastne, kde strava zohráva asi 90% úspechu. V objemovom období, alebo v období, kedy chcete nabrať, by som hlavne kladol dôraz na sacharidy v strave. A samozrejme, sacharidy, keď myslím sacharidy, tak myslím tým komplexné cukry, teda sacharidy ako ryža, cestoviny, ovsené vločky, zemiaky a podobne. A odporúčal by som ich jesť asi takých 7 gramov na kilogram telesnej váhy. Taktiež dôležitú úlohu tu hrajú bielkoviny. Zdrojom bielkovín, ako sami viete, rôzne živočíšne bielkoviny, mäso, kurácie, hovädzie, bravčové. Kľudne sa nebojte o objemovke. No a rôzne mliečne výrobky, od tvarohov po rôzne jogurty a podobne. A ešte vlastne k tým tukom by som povedal asi toľko, že tuky hlavne tie zdravé sa snažte. Nebojte sa živočíšnych tukov, kľudne si doprajte aj živočíšne tuky, lebo aj tie sú potrebné. No a k tým bielkovinám ešte to by som povedal, že viac ako tie 2 gramy by som neprekračoval, je to v objemovke, tým myslím zbytočné. Úplne to stačí, aspoň mne teda. No, k regenerácii by som povedal tak asi toľko, že spánku aspoň takých 8 hodín, čo si myslím, že bude tak akurát, pretože ja a moji rovesníci celkovo máme taký problém, že stávame skoro ráno a chodíme spať neskoro v noci, čiže so spánkom 8 hodín, keď ste dali, tak to by ste fakt si myslím, že zabudovali. No a potom k tomu tréningu. Tréning by som aj nejako nešpecifikoval. Povedal by som úplne, že tam je treba nejaké enormné zmeny robiť. Niekto hovorí, že pridať na váhe, ubrať zopakovanie a takto. Ale neviem, ja som zastanca toho názoru, že vlastne cvičiť tak, aby ste to cítili, aby ste ten sval preciťovali, cítili svalovú bolesť a únavu po tréningu. No a takto. Nejaký špecifický tréning vám nepoviem. Ja si myslím, že 100 ľudí má 100 rôznych organizmov, čiže každému zaúčinkuje niečo iné. Takto by som povedal. K tomu asi toľko. No a hlavne dajte pozor na to jedlo, lebo to robí ten základ tam. Ďalšia otázka bola... Pýtali ste sa veľmi často na teda jeden článok ste mi poslali, že by som si ho prečítal a volal sa 31 dní k väčším rukám. No takže, neviem, ja som si ten článok čítal a mne to prišlo také dosť divné, asi v polke toho článku som bol a tam vlastne som sa dočítal, že 3-krát do týždňa cvičiť ruky, čo si myslím, že je veľká somarina, aspoň ja som si to tak vysvetlil, pretože sval potrebuje oddych, ty nerastieš v posilovne ničíš a trháš svalové vlákna a práve tým oddychom, odpočinkom a stravou tie svalové vlákna sa opäť regenerujú a teda až tedy rastieš. Takže určite by som 3 dní v týždni nevenoval svalom na rukách, teda bicepse a tricepse. Čiže ja neviem, ja som to aj nedočítal, úplná somarina, určite sa podľa toho neráďte. Takisto aj tie výzvy, čo behajú po Facebooku, 30 dňová výzva, 60 dňová výzva
a rôzne potom vydrepované zátky z toho a takéto sú úplne somariny. Musíte sa zmieriť s tým, že toto je dlhodobý proces a vlastne ono sa to neudeje za 3 mesiace a tak niekedy aj za pol roka neuvidíte výsledky, že treba makať a ono to príde časom. Treba si to užívať, usmievať sa a podobne. Ďalšia otázka bola, aké užívam suplementy, tak tomu iba tak stručne. Tak užívam proteín, začal som teraz užívať kreatín monohydrát, dlho som neužíval žiadny kreatín, takže uvidím, čo to bude. Všetko užívam od Size & Symmetry, nakoľko ma sponzorujú. Mám aj vitamíny, minerály, takže asi myslím, že toto je momentálne všetko. Mám tam aj BCAčka, ale tie momentálne neužívam, nakoľko nedietujem a nepotrebujem ich momentálne. No takže toto asi z toho, čo momentálne užívam. Ďalšia otázka bola veľmi častá otázka, ako na vyrysované brucho, ako cvičím cviky na brucho a podobne. Takže tomu som povedal asi toľko, že brucho sa robí v kuchyni, 90% úspechu a je tu opäť strava, všetko je o strave a pri bruchu dvakrát toľko by som asi povedal, dvakrát taký význam má. No a tréningu brucha by som vám urobil také videjko, aby si pozrel, nič náročné to nie je to 15-minútový tréning, ktorý zvládne si myslím každý. Takže fakt, tam strava, ak máte pod kontrolou, tak myslím, že žiaden problém tam nie je. No ďalšia otázka bola, aký má vplyv alkohol na cvičenie a podobne. No tak si myslím, že tu veľa rozprávať netreba, každý vie negatívne účinky alkoholu, zabraňuje vstrebávaniu bielkovín, si myslím, že toto je jeden z takých dosť dôležitých. Cirhóza-pečenie, spomaľuje metabolizmus a takto vlastne ste sa ma pýtali, že či je dobre si vypiť raz za čas. No všetko je to o tom, aký máte cieľ. Keď je vašim cieľom mať vysnívanú postavu, tak alkohol by tam nemal čo robiť, to je môj názor. Ak chodíte do posilovne iba tak pre zabavu a tak ľudne si vypite. No ale určite to oddiali váš cieľ. Taká zaujímavosť, 1 gram alkoholu má 7 kalórií, čiže jedno po deci môže mať aj 150 kalórií. Čiže ak sa snažíte cez týždeň, snažíte sa, makáte, príste, kontrolujete strávu, ale príde piatková partia, tam to odpalíte, no tak celý týždeň tak by som povedal na hovno. Alebo vlastne tam to odpalíte. A nielen piatok, poznám takých, ktorí celý víkend flamujú a potom sa čudujú, že výsledky sa nedostavujú. No, takže toto by som povedal k tomu. No, samozrejme, alkohol nie je taký zlý, ako sa o ňom hovorí. Má aj pozitívne účinky, ale len v primeranom množstve. Lenže problém je to, že veľa ľudí nevedia, čo je to primerané množstvo. Čiže takto. Ďalšia otázka bola, čo na raňajky. Čo aspoň, teda by som povedal, ja raňajkujem momentálne, tak hneď potom, čo sa zobudím, neraňajkujem ešte teda, vypijem proteín, pretože si myslím, že je to taký dobrý štarter, no a rýchlo vlastne zastaví katabolizmus po noci, kedy vlastne tvoje telo katabolizuje a vlastne berie energiu z tukov a bielkovín, rozkladá to všetko. Tak myslím, že najlepšia voľba je proteín tam a hneď pol hodinu potom si dám vaječnú omeletu, no a ovsené vločky. Myslím, že to je taká dobrá kombinácia. Vajcia si dávam vlastne s zeleninou a ovsené vločky tam vlastne niečo riešiť, škorica, med si môžete dať a každý ako mu to chutí. Tak a písali ste mi, že či je dobré mäso si dať na raňajky s orechami a takéto. Počul som o týchto dietách, ale nie som ich zastanca, nakoľko si myslím, že žalúdok po noci nie je pripravený na to, aby rozkladal bielkovinu, takú živočíšnu ako je mäso, alebo tvároch, kazeín, tam proste to je bielkovina, ktorá sa rozkladá dlhšie. No a žalúdok podľa mňa nie je pripravený na toto ešte po noci. Treba ho nejako naštartovať niečím. Kľudne druhé jedno dňa si dajte už nejaká kuracínu, alebo ja neviem čo všetko možné. Ale na začiatok by som to určite nedával. No takže takto. No a to je vlastne posledná otázka už dnešného logu.
Takže komentujte, zdieľajte a kľudne píšte svoje názory na to všetko. Ak máte nejaké postrehy, čo som povedal zle, čo by ste doplnili a takto, tak kľudne sa vyjadrite. Ja budem len rád. Držte sa, majte sa, a nech sa vám darí.